Čaute všetci z dnešného videa a v dnešnom videu budeme hrať beta 1.5 tuto. Takže nemohol som to dať prednú kameru, lebo no, alebo keby sme to mali takto inventári, tak to vyzerá blbo. Tak, čaute z dnešného videa, budeme hrať beta 1.5. No, však toto no, inventári. No. Obe to je jedno. Ideme sa aký žiť prvý strom, aspoň. OK. OK, doťažil som ten strom, tak si dáme wood, dáme na crafting. A ak sa nemýlim, tak sú to aj achievementy už. Aha, vypadlo sa ešte nie. Nevadza. OK, crafting. No to je dobrá veľká púšť. To je jedno. Lebo vykraftíme si pickaxe. Wood, OK. Mám pickaxe a nebojím sa ho použiť. Ok, to je nejaká jaskyňa, tak tu si to naťažím cobblestone. Tak, a posledný cobblestone mám 17. OK, takže ideme znova na povrch. Tu mám crafting, dobre. Ja nič stlačam. WTF. Bugy starej verzie. Dobre. Takže vykraftíme si pickaxe, lopata. OK, pickaxe, lopata. Sekera. A mesh. Ups. OK. Mám to. Teraz to takto inventári zaradím. A ešte si vykraftím pec. OK, ja to dám naopak, sorry. OK, teraz vytiežím si svoje crafting table a idem zabiť nejaké zvieratá na jedlo. Mám tu hneď prvú obeť, ale vidím, že tu není. Že si viem tak s tým štítom zabrániť, viete, čo myslím, ako 1.8.9 tlačím práve a ani šprintu není. Najobľúbenejšia vec na Minecrafte. No to čo? Hajja. Dobre, mŕtvy. Ja by som ešte skúsil do tej jaskyne ísť. Tak aspoň, že tam ešte nájdeme dúfam. OK, takže sme pri tej jaskyni a FPS-ka mi dropuje z nejakého dôvodu. Keď tak hore, tak trochu napravo, tak vidíte FPS. Čierno bohužiaľ, lebo na farbu sa nedá. A ja nemám uhlie, aby som videl. Sa bojím. Haló? Je tu niekto? Iron! To beriem určite. Ako nie, že by tak ťažké bolo tiež, že keď ho nevidíte, tak... Takže, koľko mám Irona? 7. Dirty. Do prdele! Ja sa niekam padol. Pomoc? Aho, ja nič nevidím tu. Vodu vidím. Ja som úplne pri telefónu. Nevidím nič. Hop. Ja to položil hlínu. Mám Herobrine na pomoc. Creeper. Ja by som sa akože rád dohealoval. Cipni. Ja tento nový zvuk. Ty vole, ja nič nevidím. Aha, irony. A uhlie! No hurá! Budeme torčky! OK. Čo? Odkiaľ? Tu je. Hajzel. Rýchlo. Crafty ty man. Dobre. Svetlo! Budíš svetlo. Ja som skoro chcípal, asi jednu teraz. OK, takže... Ešte je tu. Ako berem. Ja si s radosťou zoberiem, akože. OK.
Ale ich tu je, ty vole. Darí sa aj nedarí sa. Som musím zežrať, lebo ja sa ešte tu chcípnem. Poznám sa. A tuto niekde som tiež žil. Uhlie! Jo, mám uhlie, mamo. Ja, čo ma? Odkiaľ zase? Odkiaľ? Ja tu chcípnem. Bože môj rapper, čo? Zase potvári ešte pickaxe? Už. Idem. Nečudujem sa. Bože môj. Sa ja vytiežím tu takto. Dobre, cooked. Ja. Gimme. Iš tá pizza hrozne dlho teží. Ty vole. Jej tu je, okej. Kde je ten skeleton? Skeleton sa asi despawnul. Neviem, a idem ďalej težiť. Počujem random, vlastne zombíka, ty kokos. Čo sa stalo? To už nie je ale zábava, ty vole. Si vykraftujem torčky, okej. Si toto. Aha, mi to vlastne vidie. 4 tyčky, 4 kouly. Okej, mám 24 a nebudem sa ich, what? A nebudem sa ich použiť a ja som, what? S Minecraftom sa dneska niečo volie už. Takže tu nič, okej. Keď ďalej východ von, by som sa rád spýtal. Bo ja fakt neviem už. Teda to, že by... Nie, kadiaľ. No v podstate. Tak som sa zahrabal hneď. Matoročka! A moja voda! Ja už viem, kde som. Ja som pod tou vodou. A ja teraz neviem, keď ja mám výjsť, ale keď ja som pod vodou. No prčíc! Ty vole, tam je skeleton. To sú random pak. Vidíš, tu je také jaskyňa. A tam bol skeleton. Ako... To je prekladý piesok. Svetlo! Vidíš, svetlo. Yes! OK. Budíš svetlo. Pomoc. Rýchlo, vylez. OK. Som na povrchu. A začína za chvíľku noc, takže ja sa idem rýchlo postavať barák. Už zapadá svetlo. Ja som na maj už dneska. Zapadá slnko, nie svetlo. Rýchlo. Dobre, mám nejaké drevo. Ešte to musím spraviť, toto narýchlo, pretože ja to nedávam už. Dobre. Rozkrafti toto. Dobre. Toto. Raz, dva. Dobre. OK, troška sem. To vyťaží. OK. Takže takto. Toto bylo... Ups. No viete, takto. Toto bylo pre tento diel všetko. Dajte like a odber. A zatiaľ čau.